Čaute, bratce, tá vítajte. My sme teraz v sále, kde pred veľa mešacmi bolo veľa zabavy. A práve tu, na tomto mieste, bolo veľa kapiel, folkloristi, komici a moderátori, ktorí nás chceli veľmi pobaviť. A za to, že je taká situácia, aká je, tam by sme sebe povedali, že by sme mohli urobiť dajakú súťaž. Ale o co? O toto. Dávaj, hej, však nic času, nie? Taký materiál mi dali, čo už máme porobiť, nie? Chcete to tie veci? Bez problémov. Čo musíte urobiť? Tak to sú tu 3 alebo 4 pravidlá, ja znam, nečítal som ešte. Nájdete ich dole v popisku videa, dole v podmienkach. Nie, dole tu, kúkej na mne, tak nie, joj. Takže, chodce vše zabaviť, zasúťažiť a ja vám trímem palce, že by ste to dali. Súťaž drvá do 24.11.2020 do 11. hodiny. Vidíme ešte o týždeň. Majte ešte.